Zdravím vás! No, dneska som tu iba ja, kameraman 2, kameraman 1, zmizol Simon, tak umrel. Robím si srandu, je na dovolenke, máme tu druhý deň na traili. Jej! Tak. On to tu upravuje a ty, Henrik, ideš so mnou a ideme vymysleť, kde je druhý drop. Poďme. Tak som mal povedať. Henrik, prestaň, lebo dostaneš vyhadzov. Budeš sa najem. Ako ste mohli vidieť, tak toto som vôbec nečakal. Takže som do toho išiel trošku si vylikovať. Ale nečakal som, že pán builder to tam dá až takto. Tým pádom som sa dal do takého menšieho supermana a není, lebo to je starý šrot. Ide to dať on, potom to idem dať ja. Wow! Aby som vedel, že sa to dá na môj zísť bez toho, aby som sa vytrkal. Au! Dal to. Pozrite sa, aký veľký skole chcú urobiť. Ono sa to na tom videu nezdá, ale ono je to väčšie jak hen. Počuli ste to? Jak sa... Progress, on tu kope jamu. Je takýto ďalší progress, pozrite koľko tu už má toho. Mám nachlanuté kríže. No, ideme domov, to by bolo z dnešného videa všetko, ďakujeme za sledovanie. Peťar, daj odber. Ja chemická voda z oných Mochoviec. No ty kokos gitaru máš. Toto je môj hlad a ja ho veľmi... To je horšie, Fitra. Nie. On sa to nedá chytiť, daj rovno do švíka. Chlapci, padá vám to do vody. No. Ty si celý. Teraz to na nás vyskočí. Ruku. Jasne. Ja som to mám. A teraz. Znova nesvieti. Aha, toto to pláva, ty vole. Toto zasvietí. Kúrnik je. To je radioaktívne. Zasvietí. Poďte bylo. Daj im jeden záber. Tak to bolo jak sklo. Dobre, tu máš. Tu máš. Henčík, Henrik, to je tvoje. Ja idem domov, lebo mám umrznúť.